Takže čaute, tu je Adisek a je tu aj so mnou Strike. Čaute. A my sme Games Boys a ideme točiť hru Dead Island. Tak. Dobre, takže ja to idem prvý hrať a toto video bude trvať 15 minút. Áno, je presne 54. Možno to bude na menšej obrazovke. Ale tá prepáčte. A však nevadí, však čo tu nie je. Dobre, takže my by sme chceli ísť za Xian, bo ona dobre vie proste s tými mečami a s takými. Lebo keď si všimnete, skoro všetci idú za Semby. A za Purnu není dobre ísť, bo vo hre sú málo zbraní a ona je expertka na zbraní. A to ten Logan je expert na vrhaní nožov a Sam B je 55 a do 12 10. Dobre, takže ideme sa pustiť do hrania. Dobre, že jej otec bol dobrý muž, bol policajt a že ona teraz ho ide pomstiť, bla. Okay, to je dobré. New game. Yes. Možno to bude sekať. Lebo to asi aj bude sekať, ale nie nejak veľmi. Dobre. Od znova možno bude potom aj neviem, čo som točil. Hrajme od začiatku a to budeme v nejakom hoteli. OK. Čo to 2 hodiny načíta? Ani nie, tak neviem, to je lepšie sa mi hraje. A môj kanál je Adisek, že nemám žiadne video, ale tu som zatiaľ nestihol. Vidíte, nám to trošku seká. No ani nie, tak. Však čo? Dobre, takže tu máme. Aj celá si točil Far Cry 3 a tomu tam fakt dosť sekal. Tamko na mapke. A počkaj, veci môžeme hľadať. Chcel by sme natočiť Stalker, keď to poznáte. Shadow the Chernobyl sa to volá. Au, nebudeme zbierať veci, pôjdeme rovno. Ne, lebo to čas pritom. No časom. Tu nikto nebude ešte, ja viem, ja som to... No. Tu nie. Prečo? Vidíš tam na mapke, máš dole napravo Counter-Vice. No, však tu. No. Ty len proste chodil. Teraz. Musíš takto. Á, však to ľahko. Ne, víš to tam biele. Musíš tak do toho. No, tak to máš. Teraz sa budú naháňať zombíci o chvíľu. Ešte pôjdeš dole. Neviem ešte. Sa pojem kúknu na balkón. Nie, ešte zvíťazne. Aha, to je teraz na balkón. A to je blbé, že šprinty nemôžete veľa šprintovať. Jo. Keď som zvyknutý, keď som ja za Semby také. Vidíte, toto je jak ten Iceland, to znamená, že jak... Mŕtvý ostrov. No, hej, tam... Jo. Vidíte, tam sú zombíci. Ale teraz je to trošku strašidelné, keď sme sami, ale keď už budeme v skupine. Hej, od znova to také hnusné, ja som sa zlákol, tam taká tma, že všetko. Ale potom, keď už budete tam všetci, tá pohoda, to viete. Už neviem, teraz to... Počkaj. Tu treba ísť, si pamätám. No viem, ale... Jak? Počkaj. No. Počkaj, No, drž to. Aha. Vidíš? Keď toto sa mi celkom nepáči, že ak sa otvára, že to nie je, že normálne dáš, ale že musíš čakať. No, toto nič. Keď na jednom mieste by som tam fakt nechcel byť. To by už ja by som vzal. Dojdi. Ha. Aké máme šťastie. Ty kokos. A teraz? Teraz ťa budú naháňať. Viem. Ale toľko budeš musel utekať a... Dobre, ale neviem, musíš čakať, sám vydáš, že sa Teraz trochujem ten mikrofón lepšie. Čakáme. Ale musím bude rozprávať, že čo máme robiť, že máme si nájsť zbranie. Ale tu nebudú veľa zbraní, ne? Je aj Raptide, ale podľa mňa Dead Island jednotka je ešte 2011. To nie je podľa mňa až taká stará. A ešte sa dá. Ja však podľa mňa, lebo ja ešte podľa... Niekto mi zvoní, prepáčte. Už nás nájde zombíci! Bežíme! Ježiši.
No. A už sme pri našich kamarátoch. Neviem, kto môže sakra teraz vodiť. Dobre. Čo by som ešte k tomu povedal, tu je iPod, to je strajkov. Kde si? Oh, fuck it, move! I ain't asking you again. Oh, thank God. You're a doctor, not a bloody executioner. Do you know how close we came to bashing your head in? No. Neviem, kde šiel strajk. There's nothing to fucking do! Can't just let him die out there. Why won't anyone do Going out anything? there, are you nuts? You're not. You at least have a weapon? You need to find a... Why won't anyone do anything? Alright. This is fucking crazy. On 3. 1, To bol. 2... A Berton, Fuck it, to ten three. kamošták, píše si to treba. Oh shit, už bojujeme. Over there. Toho nešiel oni. That's the last one? Okay then. Thanks, mates. Are you there? Hello? Can you hear me? Shit. Hello? We were just attacked. Listen, your friend from the hotel's awake. You were right about him being immune to this thing. If it wasn't for him, we wouldn't have made it. Maybe now we can hold out until help arrives. There is no help. This thing can't be stopped. I saw how it took my wife. You need to get out of there, and I can help you. I can arrange for transportation, by air, by sea, but first you need to get here, to me. I have many sick and injured here, mate. They're crazy with fear. Tell me where you are. Where are you? You there, mate? Hello? Hello? God damn it. No. I found you. You beat up pretty bad. Good. Level up. Name's John Cinemoy. I don't know who you are. So here's the thing. We need to move everybody to the Takže, main line. počúvajte. There's an ambulance there and more equipment and a stronger radio with an antenna. I hate to ask, but we can't do this without you. Will you help me? Yes. I'll see what I can do. Good. First off, Takže neviem, kde je strajk.
What's in here? Mhm. No. Oh my God. Hombre, máme za kartu. Prepáčte. No už dosť ďaleko. Taká šajné na toto hra. 12:06. To seká, ne? No dobre to ide. Fakt? Byl bazén. Tam je jeden. Skús. Ne, to laguje. Nelaguje. Rýchlo, head. Toto misiu skončíme, už asi skončíme. Hej, lebo už je 12:06, takže už stačí. Ešte tam dojde. A teda tam páč, že či ak sa volá špecialistka na zbieranie. Purna? Hej, či purna. A jak ona špecialistka, jak to myslíš? Takže ide jej dobre strieľanie a také. A to tá? Beautiful. Na nože a také. For a moment, you can almost To je forget. také ťažké zbraň. Ako a divo, vieš. No mi sa zdalo, že neviem, či to bolo, a možno to bolo Dead Island, čo mal taký jeden taký jak v rukách, taký jak nejaký X-Men. A to bolo Riptide. Hej? Riptide, on je najlepší, bo má všetky schopnosti, on vie aj so zbraňami. A sme mali tu dojsť. Thank God we found you. You did it? Tak. All right. Thanks to you, we might all just make it. Dobre, takže my by sme sa už asi s vami rozlúčili. No Aďo to najviac hral. A my mohli by sme aj toto, že by sme jeli aj bez točené, no a vieš, ak to myslím, ne? Za kamerou Hej, no. a chceme už, takže... Čaute. Čaute.